Ahoj, ako som sľúbila, máme tu ďalšie pokračovanie rozprávania o baletných špičkách. Ako poznáme na prvý pohľad, že nám baletná špička nesedí? Tak, poprvé všimneme si stielku. Poď, Janečka, postav sa hore. My sme si pripravili baletné špičky zámerne tak, aby sme vám ukázali tento problém. Stielka v tomto prípade je vykrivená a nepodopiera chodidlo po celej jeho osi, po celej dĺžke. Problém je v tom, že box baletnej špičky je príliš úzky. Vyriešime to tak, že si vezmeme širší box, aby nám pekne chodidlo doň zapadlo. Ďalším problémom môže byť vyzúvanie päty. Môže to byť spôsobené veľkosťou baletnej špičky, alebo v tomto prípade máme model, ktorý má nízky strih päty. Poď, Janeška, hore. Päta sa vyzúva. Keď som hovorila o veľkosti baletnej špičky, poď dole kľudne, pri veľkej baletnej špičke sa päta vyzuje hneď okamžite a pri malej baletnej špičke nám päta, kľudne daj nožku dole, nám päta pri demiplie, urob demiplie, nám päta potom sklzáva túto dolu a veľmi nás tlačí. Ďalším problémom môže byť tzv. Kosoštvorcová špička. Vyzerá to asi takto, postav sa ani hore. Táto časť vyzerá ako kosoštvorec dolu. Je to spôsobené tým, že špička je buď veľmi úzka, alebo je box až veľmi zúžený. Niekedy tomu pomôže i model, ktorý má vyšší profil. Pokiaľ máme chodidlo veľmi úzke, vezmeme si špičky s nižším profilom, ktoré nám pekne podržia chodidlo a neposúva sa noha dolu do boxu. Ak máme chodidlo s vysokým priehlavkom a obujeme si špičku s nízkym profilom, vytvára sa nám v tejto časti taká nepekná, neestetická bublina. Ďalším a dosť dôležitým problémom je to, že sa tanečnica nepostaví na plôžku špičky. Poď hore, Ani. Stáva sa to hlavne u študentov, ktorí začínajú s prácou na špičkách, ktorí nemajú dostatočne vyvinuté svaly a pevné chodidlá. Vyriešime tento problém tak, že zvolíme špičku s mäkšou stielkou, prípadne zvolíme kratší nos. Poď dole, Ani. Vždy podľa dĺžky prstov na chodidle a podľa proporcií chodidla. Pokiaľ sa nôžka pri postavení na poant trošku trasie, prípadne má tendenciu vykrivovať sa, niekedy sa mi to stáva na predajni, že vidím, že jedna nôžka je na tom lepšia ako tá druhá. V tom prípade hľadám baletné špičky, ktoré majú pevnejšie krídla, túto časť. Postavenie potom na poant je stabilnejšie a istejšie. Kedysi dávno platilo, že tanec v baletných špičkách musí bolieť. Teraz tomu tak nie je. Nadmerná bolesť prstov v boxe môže znamenať, že je vám box príliš úzky. A to vtedy, keď sa vám prsty v boxe nejakým spôsobom krížia a je na nich vyvíjaný veľký tlak. Alebo je box naopak veľmi široký a spadnete prstami úplne dolu do boxu a v tom prípade trpia nechty. Pred výberom špičky je veľmi dôležité všimnúť si proporcie chodidla. Stáva sa, že prichádzajú dievčatá, ktoré majú už vrodené predpoklady a majú nábeh na halux. Práca na špičkách tento problém bude určite zhoršovať a stupňovať. Dávame hneď na začiatku dievčatám odporúčanie, aby využili rôzne typy separátorov, ktoré vyrovnajú veľký palec a oddelia ho od tých ostatných. To znamená, pri postavení na polant sa dokáže pekne postaviť rovno. Sú rôzne typy, rôzne modely, záleží od hrúbky, od veľkosti, od toho, aké je chodidlo, vždy nájdeme nejaké riešenie. Nájsť správnu veľkosť a typ baletnej špičky nie je dôležité iba pre komfort. Je to dôležité i preto, aby ste tú techniku tanca na špičkách robili správne. Je pravdou i to, že výber baletnej špičky sa v priebehu štúdia učenia sa mení postupne. Menia sa postupne nároky, ktoré má špička spĺňať. Preto je vždy dobré po pol roku prísť
a vyskúšať si prípadne iný model, ktorý je možno o niečo pevnejší, má pevnejšiu stielku. Zároveň všimla som si, že dievčatám, ktoré začali trénovať na špičkách, sa mení i tvar chodidla. Tým, ako pracujú, prechádzajú z pološpičky na poant, posilňujú to chodidlo a chodidlo sa ako keby zužuje, prípadne noha je o niečo kratšia. Takže sa mi stáva častejšie, že na začiatku si vezmeme napríklad 38 nôžku, veľkosť nám sedí úplne v pohode a po roku prichádzame na to, že je potrebné veľkosť baletnej špičky zmenšiť. Dúfam, že sme pre niektorých opäť otvorili trošku to tajomstvo ohľadom baletných špičiek a teším sa opäť na budúce. Ahoj! Tu je malý bonus. Chcem vám ukázať, aké špičky sme vybrali pre túto krásnu slečnu. Poď ani do prvej, hore. Krásne prechádza cez plôžku a stielka podopiera klenbu presne v mieste, kde má nárt. Aneška má dosť vysoké nárty. Dobre, poď dolu. Tak, super. Jedno demi-plie. Bolesť necíti nikde. Netlačí ani vzadu, ani vpredu. Dobre. A ešte poď do piatej, ako keby na bure. Tak. Špička má krásnu, nádhernú líniu. I v prednej časti, otoč sa dopredu, paralelne, keď môžem poprosiť. Pekne. Tvorí líniu chodidla. Ja som spokojná a dúfam, že Aneška bude tiež.